Tak ešte pár minút, kým nám dojdú výsledky z CT a budeme vedieť, čo vám je. Čo? Ešte? Ja už fakt nemám, čo pán doktor? Otravil sa nezdravým jedlom. Hodiny trávim v kuchyni, ja mu robím také krabičky, aby mal na každý deň vyváženú stravu. A čo on urobí? Objedná si burger alebo pizzu. Maď, aj pizza chodí v krabičkách, čo? Tak čo? Bibuška, keď nie tie šošovicové placky a tofu fakt nechutia. Ešte len z toho ma nafukuje. No to by si to najprv musel jesť, aby ťa niečo nafukovalo. On to ani nevyhodí, čo mu nabalím. Ja to potom dajdem celé plesnivé pod sedadlom v aute. No, máme výsledky a asi vás sklamem, ale otrava jedlom to nie je. No vidíš, Bibuška. A čo mi je, pán doktor? Máte akútny zápal slepého čreva. Budeme vás musieť operovať. Ježiš. Aha. A budete ma operovať vy? Áno, bude. Spolu so mnou. A čím skôr, tým lepšie. Priprav pacienta na zákrok a chod sa umyť. Nie, ja s tebou nejdem na sálu, Greta. Mám tu ambulanciu. Ale nemáš tu pacientov. A aj keby náhodou nejaký prišli? Nie, nikam nejdem. To on mi umrie. Ja som to vedel.